Takže čaute ľudia, dneska sa ideme pozrieť na detské ihrisko tu v Drietove. Čaute ľudia, dneska si ideme ukázať videjko v Drietove, hej. Takže, najskôr si ideme nasadnúť na bicykel, lebo to bude troška dĺžka, hej. Ale ako to vydržíme, nie? OK. A prosím, dávajte odbery. Ďakujem. A lajky inač. Aspoň 10 000 lajkov, aspoň 10 000 lajkov a odberov by som chcel aspoň 100, ok? Dúfam, že to držíte. Díky. Takže už sme tu, akože. Som to strihol, sorry. Hej. A teraz vám ho ideme ukazovať. Takže, máme tu takú tabulu, ale tá nás nezaujíma, takže ideme ďalej. Tu ideme po schodíkoch, hej. Tu je taká dráha, taká pre deti. Tu sú také kamienky, ako povedať, hej. A ideme. 1, 2, 3, 4. Tu je taká hojdačka, no, Ričo, ako sa toto volá? Je to taká zrezivala skôr hojdačka, sa dá povedať, pre dvoch. Hej, a sú tam samozrejme pavučiny. To ide skôr mimo tej gumy, čo tam je. Takže, jak vidíte, toto je čisto nové, lebo sa tu celé dokašľalo. Aj tuto ešte je dorobené. A toto tiež už je. Je to skôr okadené. Tu je to okadené, viete. Takže takto ja to chcem. Chceme všetko robiť. Tu je taká šmíkalka, hej, tu je také popísané. Popísané. No, a ideme vám ešte ukázať dolok. Bude tu ešte jedna šmíkalka. Takáto šmíkalka tu ešte bude. To je moc rýchla, ale moc malá. Tu je hojdačiek dosť. Ale ja by som dal hodnotenie, že tak, ako to povedať, málo proste z 10. Ja by som dal aspoň takých 5 z 10. YouTube. Dobre? A dajte odber, zvonček, aspoň 10 000 lajkov. Díky, čaute. Takže, ale ešte raz.